Tak som na bukovej doštičke s pastou diamantovou 10-7. Pracujem bez pásky, nastavený uhol 15 stupňov. Takže strana s diamantom. Je to náročné točiť takéto videá, odopínať to. Robím s tým novým foťákom, neviem čo nahral, čo nenahral. No čo by som pre vás neurobil, že? Keď som sa na to dal, tak to musím dotiahnuť. Takže teraz strana CMBčkom pod výh uhla o 0,1, takže tu pôjdeme na 15,2. Mi začína čierne tá páska, pasta. Raz, dva. Takže to je koniec. Koniec. Stačí. Očistím. No a ideme si to pozrieť už na finále. Takže opäť zapnúť mikroskop. Telefón. Video. Tak. Takže strana diamantom. Ja tam ešte stále tu. No to je zubatele. Tu som neoberal ničím. Tu ihlu. To čo sa mi tam obliskuje, to je všetko ihla. Strana CMBčka. Tu sa mi neblíšti nič. Z druhej strany CMBčko. Pod iným svetlom. Je to vlnovkové, zubaté, ale nič sa mi neblíšti. Tu tri malé pôžky, prechádzam na stranu za značku diamant. Svetlo. No.
Tu sa mi toho blíži dosť. Záver si urobíte každý sám. No, teraz rez. Ale tak. Imitácia zárezu do dosky alebo tvrdého materiálu. Tak, teraz leták. CNBčko, nemá problém. Diamant, nemá problém. Dvojvrstvovka. Reže. Ale má chrymy. CNBčko. Fajn. Hodnotenie nechám. Každého jednotlivo. Cigaretový papierik po ruke mám. Pozriem. Cigaretový papierik po ruke mám. Mám. Čo mi robí cigaretový papierik? CNBčko. Zachytáva, povylamovali sa mi tie ihly a machli mi to. No, takže už som z toho dosť unavený. Závery si urobte sami a skúšajte. Prajem pekný deň.